na záver sme vybrali zo pár, ale fakt zaujímavých vecí, poznatkov. Za život zjeme približne 72 tón jedla, čo sa rovná váhe 7 slonov. Ženy, ktoré čítajú romantickú literatúru, majú o 74% viac sexu, než ženy, ktoré takéto knihy nečítajú. Najrýchlejšie a najdrahšie sa predávajú domy so žltou omietkou. Muži, ktorí svoje ženy ráno boskávajú, žijú o 5 rokov dlhšie, než tí, čo to nerobia. Ale počas boskávania si s partnerom vymeníme 40 000 parazitov a 250 rôznych druhov baktérií. Preto sa treba najprv zaočkovať. A potom sa boskávať. A samozrejme. No. Potom sa oblizujte, dokedy chcete. Ty, ale keď to predlžuje život, boskávanie s vlastnou ženou, ráno, ale... ráno, ako ti predlží život, keď sa boskávaš s cudzou ženou? To ti skracuje. Rozhodne. Nie, každá žena 5 rokov pridá, nie? Nie je to. Logicky. Nie je to. Nie? Nie je to tak. Nie. To je nevera v podstate a to veľa vecí skračuje. A dobre. Sa dožiť veľmi krátkeho veku, jak ťa prichytí tvoja žena z nožom. Chcem vás vyzvať, tak už tým prestante, ak chcete. To som presne chcela povedať. To ti veľmi nepredlžuje. Ale je niekoľko overených práv. Ale tak keď je tu, že vraj... Za život zjeme približne 72 tón jedla, čo sa rovná váhe 7 slonov. Nuž, Olinka, my sme pri 6. Áno.